Puk rozhodne za čiarou nebol. Kaťar bol síce prekvapený, ale rovnako tak určite aj ja. Aj vy, kto sledujete tento duel. Roman Petrík a fantastický výkon, ktorý korunuje takýmto zákrokom. 30 sekúnd do konca presilovej hry HC Topolčany. Ďalšia príležitosť na strelu, ktorá už ale presným zakončením končí. A HC Topolčany vyrovnávajú stav tohto zápasu na 2-2. A po niekoľkej presilovej hre im to konečne vyšlo. Budeme mať možnosť si to pozrieť z toho opakovaného záberu. Opäť nebezpečná prvá lajna Topolčianskeho tímu. Číslom 27 Michal Novák.